No, máme tu koleso BMW GS. V podstate majstri, keď robili toto koleso, tak vychádzali z toho, že chcú bezdušové koleso, aby mohli, keď dojde koleso do defektu, alebo lepšie dostane vodič defekt, tak aby mohli zaknotovať a dojsť naspäť. Výhoda tohoto kolesa mala byť aj tá, že mám nejaký problém so špicou, vyberiem matku, jednoducho ju vyťahnem, špicu vyberem von, bez toho, že by som musel vyzuť, špicu nasadím a zatiahnem. A mám koleso na dojazd. Soudruzi z NSR to mysleli dobre, akurát soudruzi z NSR nedomysleli toto, že neviem, ako má človek niekde ďaleko bez civilizácie takto vyberať von špice. Proste toto není to práve orechové. Takže tak, žaly a prosby slovenského národa. Tak, máme vybratý náboj. Máme tu zase ten problém s tými špicami. Voľaké sa mi podarilo vybrať a jedna špica to odniesla životom. Keď sa pozrite na tie končeky, všetky sú zahrdzavené. Zase to bolo namontované na sucho, bez kvapky oleja. Všetky sú zahrdzavené. No teraz mi držte palce, aby som tie špice všetky odtiaľ dostal. Táto jedna, tá už to má za sebou, takže s tou sa už rátať nedá, tá sa musí vymeniť. Tak sme vo finále, završil sa ďalší ťažký boj. S týmto Ralfom sme sa stretli niekoľkokrát, vždycky raz za sezónu som ho prišiel spraviť, ale už má svoje zažité a proste prišiel čas, majiteľ sa rozhodol, že ho vymení. Takže sme tu, alebo lepšie povedané som to spravil. Dávam do pozornosti, že je to spravené a merací protokol. Všetky hodnoty sú pod 0,5 mm. Zase môžem potvrdiť len to, ako vždycky hovorím, je dobrý materiál, bude dobré koleso. Máme tu jednu takú smutnú vec. Pri tej práci padla jedna špica za vlasť, ale tak to sa stáva. Hotovo. Dobre, koleso je hotové, odbrzdíme, aby sme ho ešte zatočili. Samozrejme 4 Nm, ako predpisuje norma, aby ma nikto nenarškol, že jak je to, tak je to. Takto nejako to beží. Bol to ťažký pôrod s tým, že tam už do toho ráfu starého sa začali zalisovávať špice, ale našťastie s použitím chmatov a domúcovacích prostriedkov sa tí špice podarilo zachrániť okrem jednej. Ale tak jednu špicu ešte našťastie som mal v depozite. Prajem pekný deň, máte to hotové a môžete si to prísť zobrať. Ešte jedna vec, chcem upozorniť, šípka rotácie. A šípka rotácie, hej, ako sedí to. Príjemný deň, dovidenia.